Strhujúca operná dráma o láske a nenávisti. Pozývame vás na nádvorie Zvolenského zámku na slovenskú premiéru opery Umberta Giordana Fedora. V hlavných úlohách sa predstavia Kristína Baggio a Miroslav Dvorský. Opera Fedora v hudobnom naštudovaní Mariána Vacha a réžii Michaela Taranta prvýkrát na Slovensku 24. júna na Zámockých hrách Zvolenských. Mediálni partneri. Strhujúca operná dráma o láske a nenávisti. Pozývame vás na nádvorie Zvolenského zámku na slovenskú premiéru opery Umberta Giordana Fedora. V hlavných úlohách sa predstavia Kristína Baggio a Miroslav Dvorský. Opera Fedora v hudobnom naštudovaní Mariána Vacha a réžii Michaela Taranta prvýkrát na Slovensku 24. júna na Zámockých hrách Zvolenských. Mediálni partneri. Strhujúca operná dráma o láske a nenávisti. Pozývame vás na nádvorie Zvolenského zámku na slovenskú premiéru opery Umberta Giordana Fedora. V hlavných úlohách sa predstavia Kristína Baggio a Miroslav Dvorský. Opera Fedora v hudobnom naštudovaní Mariána Vacha a réžii Michaela Taranta prvýkrát na Slovensku 24. júna na Zámockých hrách Zvolenských. Mediálni partneri.